Bohaté raňajky pre všetkých cyklistov boli pripravené na odpočívadle na cyklochodníku na nábreží pri Vrbickom moste v stredu 5. júna. Som rád, že tá cyklistická kultúra v Mikuláši rastie, rozvíja sa a ľudia veľmi rade používajú tento ekologický prostriedok, či už na cestu do práce, alebo jednoducho na využitie voľného času, a preto som rád, že tieto podmienky, ktoré vytvárame, oni aj využívajú. A budeme to robiť naďalej, pripravujeme ďalšie trasy smerom na Liptovský Hrádok, smerom na západ, na Trnovec, ale aj smerom na Smrečany a smerom na Demenovú. Mikulášania si toto tradičné podujatie a bicykel obľúbili. Ja len na bicykli chodím. Do roboty 25 rokov a každý deň ešte stále chodím na bicykli. Či na nákup a na cykloraňajky pomerne asi tretíkrát som. Takže snažím sa pravidelne. Na cykloraňajkách sme druhýkrát. Sa nám veľmi páčilo minulého roku. No a teda bicykel využívame bežne na nejaké drobné výlety v rámci okolia. Ja som tu štvrtýkrát, ak si dobre spomínam, a veľmi sa vždy teším na cykloraňajky, samozrejme. A bicykel 365 dní v roku. Teším sa, keď napadne sneh a môžem sa bicyklovať na snehu. Žiarská chata, milujem v zime Žiarskú chatu, preteky so skialpinistami. Koncept cykloraňajok je postavený na odmeňovaní okoloidúcich cyklistov niečím pod zub a nápojom. Obľúbené cykloraňajky odštartovali tohto ročník národnej kampane do práce na bicykli, ktoré nám tento rok opäť vyšli, aj čo sa týka počasia, aj čo sa týka účasti cyklistov, ktorí si pochutnali na výborných raňajkách, podebatili, porozprávali sme si naše vízie v rámci cyklopodujatí, cyklochodníkov, takže myslím si, že to splnilo taký ten účel. Bohato prestretý stôl bude pripravený opäť na jeseň. Pre televíziu Liptov, Milota Nahálková.